Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej časti podcastu venovanému ochoreniu skleróza multiplex. Opäť vítam pri mikrofóne pani doktorku Miriam Fedičovú, primárku neurologického oddelenia v Univerzitnej nemocnici Luja Pastöra v Košiciach. V tejto časti sa budeme venovať ženám s ochorením skleróza multiplex a gravidite. Pre tých, ktorí nás počúvajú prvýkrát, by som pani doktorku poprosila, aby nám v krátkosti opísala toto ochorenie. Roztrúsená skleróza je chronické neurologické ochorenie, ktoré postihuje centrálny nervový systém, postihuje mozog a miechu. Najčastejšie tie prvé prejavy sú medzi 20. a 40. vekom života pacienta. Imunitný systém začína vytvárať protilátky proti nervovým obalom myelínu, ktorý sa stenšuje, poškodzuje, zaniká aj nervová bunka, ku ktorej to nervové vlákno je spojené a dochádza vlastne k narušeniu nervových dráh, ktoré vykonávajú určité funkcie v organizme. Skleróza multiplex je diagnostikovaná, ako ste spomínali, najčastejšie medzi obdobím 20. a 40. rokom života. Teda u žien vo fertilnom veku. Až 80% pacientiek, u ktorých sa stanoví diagnóza, sú zatiaľ bezdetné. Určite tomu prispieva aj kopa mýtov a predsudkov, ktoré sa hovoria napríklad, že skleróza multiplex spôsobuje neplodnosť, či môže poškodiť plod a iné podobné. Pani doktorka, sú tieto mýty naozaj vymyslené? Alebo do akej miery môže spôsobiť neplodnosť, poprípade poškodiť plod? Tak naozaj prístup k tehotenstvu u pacientiek s roztrúsenou sklerózou sa zmenil, keď ešte v polovici 20. storočia sa ženám s roztrúsenou sklerózou tehotenstvo neodporúčalo, naopak sa im zakazovalo. V súčasnosti názory na tehotenstvo sú naopak odlišné. My pacientkám nezakazujeme otehotnieť, avšak tehotenstvo u pacientiek s roztrúsenou sklerózou nesie so sebou určité špecifika a rizika týkajúce sa tejto diagnózy. Aké sú tieto rizika? Tak najprv by som chcela vlastne vyzdvihnúť to, že ak pacientka k nám príde do ambulancie a zvažujeme ju a je indikovaná na liečbu ovplyvňujúca prirodzený priebeh ochorenia, DMT liečbu, tak vždycky jej dávame otázku, kedy plánuje graviditu, kedy plánuje otehotnieť, pretože vieme, že niektoré lieky počas tehotenstva nie sú povolené, sú kontraindikované. A určite tehotenstvo u každej pacientky s roztrúsenou sklerózou by malo byť plánované a správne načasované. Prepáčte, ale spomínali ste DMT liečbu. Aká je to liečba? DMT liečba, ako sme to už spomínali v predchádzajúcom podcaste, je to liečba ovplyvňujúca prirodzený priebeh ochorenia, čiže ktorá vie spomaliť to zhoršovanie stavu pacienta. Je to dlhodobá chronická farmakologická liečba. Ako ste spomínali, tehotenstvo by malo byť plánované, ale sú ženy, ktoré z osobných alebo ekonomických dôvodov nechcú byť tehotné, ak majú diagnostikovanú sklerózu multiplex. Stretávate sa aj s takýmito pacientkami v ambulancii? Áno, stretávame sa, ale ja za seba môžem povedať, že naozaj je to veľmi zriedkavé. Väčšinou ženy, ktorým zdiagnostikujeme toto ochorenie a sú liečené rok, 2 roky a vidia, ohmatajú túto diagnózu roztrúsenej sklerózy, tak chcú mať a plánujú rodičovstvo, čo je pre ženu prirodzené. Čo môže spraviť pacientka preto, aby bolo to tehotenstvo bezpečné a bezproblémové? Tak naozaj budúce mamičky môžu to svoje tehotenstvo podporiť jednak vhodnou stravou, cvičením, ale naozaj s takým ohľadom na svoju diagnózu, aj to plánovanie rodičovstva. Mali by mať dostatok odpočinku, nemali by zabúdať ani na užívanie vitamínu D. A keď sa rozprávame o tom plánovaní, prečo ho toľko spomíname?
Tak u pacientiek s roztrúsenou sklerózou by sme naozaj mali plánovať a načasovať to tehotenstvo, jednak v dôsledku, aby roztrúsená skleróza bola v čase tehotenstva a počatia plne stabilizovaná, pretože vieme, že ak v tom období tehotenstva pacientka dostane relaps, atak, čiže klinické zhoršenie a je potreba kortikoidov, tak je to v 2. a 3. trimestri prakticky bez komplikácií, ale v 1. trimestri, ak ten klinický stav si vyžaduje podanie kortikoidov, tak naozaj u pacientky aj zvažujeme prerušenie tehotenstva pre možné vývojové chyby plodu. Ako vyzerá ideálne naplánované tehotenstvo? Tak ideálne naplánované tehotenstvo, jednak ak pacientka mala relaps, atak ochorenia, tak sa odporúča načasovať tú graviditu po 8 až 12 mesiacov. Vždycky pacientke v ambulancii hovoríme, ak začína touto liečbou, tak liečbu vlastne indikovať takú, aby mohla aj v priebehu tehotenstva ju užívať. Máte aj pacientky, ktoré majú problém otehotnieť? Áno, máme pacientky, ktoré aj majú problém otehotnieť, ale povedala by som, že to percento problému otehotnieť je rovnaké ako v bežnej populácii. A s kým by mala pacientka konzultovať svoje tehotenstvo, aby ho teda dobre naplánovala? S gynekologom alebo s neurologom? Tak vždycky, keď príde mladá žena, ktorá má túto diagnózu, tak väčšinou príde s partnerom alebo manželom a spolu vlastne v trojici diskutujeme túto tému tehotenstva. Ja z neurologického hľadiska ich vždycky ubezpečujem, ak tehotenstvo je naplánované, správne načasované, tak sa nemajú obávať priebehu tehotenstva ani pôrodu a v posledných mesiacov naozaj pacientku odosielame už do starostlivosti pôrodníka a vedenie pôrodu je potom v plnej kompetencii pôrodníka. Ako je to s nastavenou liečbou pacientky so sklerózou multiplex a tehotenstvom či dojčením? Upravuje sa nejako táto liečba? Tak ako som už spomínala, naozaj máme lieky, ktoré musíme vysadiť pred plánovaním počatia, pretože môžu poškodiť plod, čiže je ich potrebné vysadiť v určitom časovom predstihu a tieto potom zamieňame za iné preparáty, iné lieky, ktoré pacientka môže aplikovať si ich aj počas tehotenstva. Čo neplánované tehotenstvo? Stáva sa vám to často? Našťastie naše pacientky v ambulanciách sú edukované, rozprávame, preberáme s nimi už od začiatku tejto diagnózy, túto problematiku, čiže málo kedy sa nám stáva, že to tehotenstvo je naozaj neplánované. Horšie to je, ak naozaj v malom percentne sa nám stáva, že diagnostikujeme roztrúsenú sklerózu u pacientky, ktorá je vlastne tehotná, tak tam je to trošičku zložitejšia ten manažment liečby. Ale viete ju nastaviť tak, aby nebola poškodená ani matka, ani plod? Áno, snažíme sa o to. Čo stav imunotolerancie počas obdobia gravidity? Tak áno, naše pacientky počas tehotenstva majú v období tehotenstva ten stav imunotolerancie. To znamená, že produkované pohlavné hormóny, ktoré sa tvoria v budúcich mamičiek, ovplyvňujú imunitný systém, ktorý je taký stíšený a nespôsobuje ten autoimunitné zápaly. Stáva sa aj to, že v období tehotenstva pacientka môže mať atak, relaps ochorenia, ale je to naozaj veľmi nízke percento. Viete nám aj vysvetliť, čo to znamená stav imunotolerancie?
Áno, ten stav imunotolerancie znamená to, že u pacientky tá aktivita ochorenia, či už klinická, alebo na magnetickej rezonancii je stabilná, čiže nepribúdajú akútne zápalové ložiska, ktoré treba liečiť kortikoidmi. A ak žena sa teda rozhodne otehotnieť, čo teda aj odporúčate, alebo je to prirodzené, takže to nezakazujete, čo dedičnosť môže mať potom dieťa náchylnosť na sklerózu multiplex, ak jeden z rodičov je chorý? Áno, je to veľmi častou otázkou žien v našich ambulanciách, či ich dieťa môže mať roztrúsenú sklerózu. Ak napríklad sama žena túto diagnózu má, tak naozaj zdôrazňujeme, že roztrúsená skleróza nie je dedičné ochorenie, aj keď sú genetické faktory, ktoré zohrávajú určitú úlohu v rozvoji tohto ochorenia, ale musí byť určitá predispozícia, určité spúšťacie faktory, ktoré navodia roztrúsenú sklerózu a vždycky našim pacientkám hovorím, že až v 98% si môžu byť kľudné, že ich dieťa nebude mať roztrúsenú sklerózu, ak jeden z rodičov trpí týmto ochorením. Keď si to tak zhrnieme, tak odporúčate tehotenstvo, je to v poriadku, neplánované tehotenstvo viete ich liečbu okamžite nastaviť tak, aby to neovplyvnilo ani plod. A čo taká magnetická rezonancia? Je toto vyšetrenie nebezpečné pre ženu, keď ju tam pošlete? Magnetická rezonancia v čase tehotenstva nie je kontraindikovaná, je bezpečná. Neboli popisované nejaké negatívne vplyvy na plod a vývin plodu dieťaťa. Na aké pridružené ochorenia sú ešte ženy so sklerózou multiplex náchylnejšie? Ženy s roztrúsenou sklerózou počas tehotenstva nie sú náchylné na nejak častejšie na iné ochorenie ako v bežnej populácii. Či už je to cukrovka počas tehotenstva, alebo môžu byť sprevádzané nejaké infekty močových ciest alebo gynekologické. Ako sa ešte môže žena so sklerózou multiplex pripraviť v osobnom živote na tehotenstvo? Tak žena s touto diagnózou sa môže pripraviť na tehotenstvo naozaj tak, ako žena zdravá, ktorá týmto ochorením netrpí. Mala by dbať na správnu životosprávu, aby priviedla na svet a donosila zdravé dieťa. Mala by mať dostatok vitamínu D, ktorý nemali by sme zabúdať ako ochranný vplyv na priebeh ochorenia a samozrejme pohyb. Keď sme si to zhrnuli, tak tehotenstvo by žena mala mať stav imunotolerancie, naozaj sú ataky iba občasné v tejto chorobe, ale keď už sa dostaneme k pôrodu, väčšina gynekologov odporúča totižto rovno sekciu. Čo na to názor neurológa? Tak pacientky naozaj prichádzajú k nám a žiadajú si vyjadrenie o vedení pôrodu. Vedenie pôrodu našich pacientiek je naozaj v plnej kompetencii gynekologa pôrodníka. Pôrod môže byť vedený jednak prirodzeným spôsobom alebo cisárskym rezom. Ani jeden zo spôsobov vedenia pôrodu nie je spojený nejakým vyšším výskytom relapsu ochorenia. Tu treba do úvahy brať ten klinický obraz pacientiky, pretože ak pacientka má nejaké klinické príznaky slabosti dolných končatín, tak asi to prirodzené vedenie pôrodu je u nej komplikovanejšie a skôr sa prikláňame k vedeniu cisárskym rezom. Takže je to na danej situácii a na danom gynekologovi, ako bude viesť pôrod. A keď už žena porodí, tak by chcela aj dojčiť, pretože je to dnes naozaj opakovaná téma a je to preto, aby sa ženy toho nebáli. A takisto ako o skleróze multiplex teraz búrame mýty, tak takisto aj o dojčení. Je však dojčenie odporúčané ženám aj so sklerózou multiplex? Ako na to vplýva ich liečba? Tak naozaj u stabilných pacientiek s roztrúsenou sklerózou my dojčenie nezakazujeme, odporúča sa dojčiť 4 až 6 mesiacov po pôrode a potom vlastne pacientku znovu iniciujeme do liečby tej DMT, čiže liečby ovplyvňujúci priebeh ochorenia. Avšak keď pacientka mala pred počatím aktivitu ochorenia vysokú, bola vysoko
aktívna, tak tu dojčenie odporúčame zastaviť krátko po pôrode a pacientku čo najskôr znovu zaradiť do spomínanej dlhodobej liečby. Existuje napríklad aj liečba, ktorá môže prebiehať popri dojčení? Áno, v súčasnosti máme preparáty, ktoré môžeme aplikovať pacientkam, alebo pacientky si ich môžu aplikovať aj počas dojčenia. Niektoré ženy si nájdu na internete názor, že prolaktín zle ovplyvňuje sklerózu multiplex. Viete nám vysvetliť, čo to ten prolaktín je a ako vplýva na sklerózu multiplex? Tak počas dojčenia v tele matky, nielen žien s roztrúsenou sklerózou, sa vylučuje hormón prolaktín. Je to hormón, ktorý je potrebný na tvorbu materského mlieka, ale u žien s roztrúsenou sklerózou nepriaznivo vplýva na samotné ochorenie a môže viesť k relapsu ochorenia. Mohli by ste nám prosím vás ešte raz zhrnúť, ako skleróza multiplex a tehotenstvo vplýva na pacientky a čo im teda odporúčate a čo nie? Roztrúsená skleróza nemá negatívny vplyv na plodnosť, na priebeh tehotenstva ani na schopnosť donosiť zdravé dieťa. My našim pacientkám, ak sú stabilné a načasujeme tehotenstvo, my im ho odporúčame a naozaj by som chcela ešte budúcim mamičkám zdôrazniť to, aby nezabúdali ani na možnosť pomoci rodiny a partnera, aby sa dieťatku mohli naplno venovať a užiť si rodičovstvo. Keď to zhrniem ešte raz, môže teda žena so sklerózou multiplex donosiť zdravý plod, porodiť dieťa, dojčiť a skleróza multiplex nie je dedičné ochorenie. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za objasnenie témy sklerózy multiplex a tehotenstva. Ďakujem veľmi pekne pani primárke Miriam Fedičovej. Ďakujem aj ja. Ak by vás zaujímala diagnostika a liečba sklerózy multiplex, vypočujte si predchádzajúce podcasty o tejto chorobe.